Za čo by mal byť v 21. storočí vo vzťahu zodpovedný muž a za čo žena? Podľa mňa úplne 50-50. Vo všetkom 50-50? Áno, plus minus, áno. Všetci, vieš, že ja si neviem predstaviť, že by som si určil hranicu, že toto je iba moje a toto je iba tvoje. Takže keď ide párik na pohodu, tak na vstupenky sa má skladať 50-50? Toto pozri. Je to... je to tak. A to ja teba skúšam, ja neviem. Jasné, skúšam. Nie, ja si myslím, že všetko je postavené na rešpekte. Ja napríklad mám veľmi rád prekvapenia, veľmi rád pozývam ľudí na hocičo, čiže ja keby som išiel na Glastonbury, tak chcel by som napríklad ten lístok, o tie lístky sa postarať ja. Uh-huh. Ale není to podľa mňa úplne to v tom mužsko-ženskom princípe, ale v takom tom, že proste pozveš niekoho, napríklad koho máš rád. Tie normálne prejavy takého toho vzťahu, lásky, partnerstva sú podľa mňa úplne prirodzené. Ale nevedel by som napríklad povedať, že vždy musí kúpiť lístky na festival muž. To sa mi zdá, že je nezmysel. Že je úplne normálne, keď takú istú radosť toho pozvania môže mať tvoja partnerka, frajerka, manželka. Vieš, že idete, čo ja viem, do divadla a ona kúpi lístky. Tak ja by som nepovedal, že tak to už nikdy nerob, lebo to má byť moja úloha. Tak to nemám. A takisto si myslím, že neexistujú práce, ktoré by rovnako dobre nevedeli zvládnuť ženy a muži. Takže ja to tuto nemám úplne rozdelené.